Pani Eva pozerá televíziu a šomre si, že toto nie je vláda, ktorú volila a že jej politici nedodržali svoj sľub. Volíme si vo voľbách vládu alebo parlament? To si zodpovieme v tejto časti podcastu Právo a občan. V prvom rade je potrebné povedať, že parlament a vláda sú dva odlišné štátne orgány. Parlament tvorí 150 poslancov a vládu tvorí okolo 15 ministrov. Teraz vám neviem presne povedať. A vlastne každý rok sa to aj mení. Na čele vlády stojí premiér. Na čele parlamentu je zas jeden zo 150 poslancov a táto funkcia sa nazýva predseda parlamentu. V súčasnosti je premiérom Robert Fico a predsedom parlamentu Richard Raši. To, že vláda a parlament sú dva odlišné orgány, vidíme aj na tom, že parlament volíme vo voľbách a na druhej strane vládu menuje prezident. Teda sú dva rozličné spôsoby, ako tieto dva orgány vznikajú. Ešte raz opakujem, vládu menuje prezident, parlament si volíme vo voľbách. Preto slovné spojenie idem si zvoliť svoju vládu alebo zle som si zvolil vládu nie je správne. Vládu si nevolíme, vládu menuje prezident. Na Slovensku je síce zvykom, že prezident vymenuje do vlády tých, ktorí vyhrali parlamentné voľby, teda tých, ktorí utvorili väčšinu v parlamente, teda v podstate zastupcu koalície. Táto zvyklosť však nie je úplne v poriadku. Parlament a vláda sa majú navzájom kontrolovať, preto nie je úplne žiadúce, aby ich ovládala rovnaká vládna koalícia. Na Slovensku sa len málokedy prezidenti vzoprú vládnej koalícii a niečo reálne vyrokujú. Naposledy niečo podobné vyrokovala prezidentka Čaputová, keď odmietla vymenovať ministra Huliaka. Prezident je však osoba, ktorá má za sebou najviac voličských hlasov, preto by mal mať aj prislúchajúce kompetencie. Tie podľa môjho názoru v ústave v súčasnosti aj má, ale ich jednoducho nevyužíva. Slovenskí prezidenti sa väčšinou boja konfliktov a ustupujú požiadavkám vládnej koalície. Paradoxne to niekedy končí až situáciou, že napríklad prezident Kiska vymenoval za premiéra svojho politického nepriateľa Roberta Fica. Pokiaľ sa vám tento podcast páči, kliknite na jeho odoberanie. Do počutia na budúce.